Spoločnosť Sherlock sa ako slovenský líder v oblasti výroby a predaja certifikovaných bezpečnostných dverí každoročne zúčastňuje viacerých výstav na Slovensku aj v zahraničí. Zúčastňuje sa ich väčšinou ako vystavovateľ, ktorý na výstavách prezentuje svoje najpredávanejšie a najžiadanejšie bezpečnostné dvere. Záujemcovia o kúpu bezpečnostných dverí sa na výstavách môžu zoznámiť s predajcami zo svojich regiónov, ktorí ich vedia odborne informovať o mnohých detailoch pri výbere kvalitných bezpečnostných dverí. Oboznámia ich aj o výbere bezpečnostných zámkov, kovaní, zárubní a ďalších detailov dôležitých pre kvalitné zabezpečenie vstupných priestorov bytov, domov alebo kancelárií. Spoločnosť Zicher spolu s ďalšími regionálnymi zástupcami bezpečnostných dverí Sherlock pre región Nitry, Levíc a okolitých miest sa každoročne v jari zúčastňuje výstavy Nábytok a bývanie v Nitre. Majiteľ spoločnosti Zicher, pán Marek Lajcha a ďalší regionálni zástupcovia trpezlivo vysvetľujú detaily bezpečnosti a odpovedajú na všetky otázky návštevníkov. Predajné miesta spoločnosti Zicher môžete nájsť v Nitre na Damborského ulici a v Leviciach na Saratovskej ulici. V obidvoch predajniach je aj výstavná sieň, kde si môžete podrobne prezrieť najžiadanejšie typy bezpečnostných dverí. Odborne školení pracovníci vám zodpovedajú všetky vaše otázky. Ďalšie podrobné informácie o bezpečnostných dverách Sherlock nájdete na internetových stránkach spoločnosti Zicher na adrese www.dverezicher.sk alebo na stránkach materskej spoločnosti Sherlock www.sherlock.sk. Na stránkach sa môžete dočítať o výhodách bezpečnostných dverí Sherlock, aktuálnych akciách, ale aj tipoch a odporúčaniach pre zvýšenie bezpečnosti vášho majetku. Tešíme sa na vašu návštevu.